možno viacej kultúry. Konkrétne čoho myslíte? Celkovo pre dospelých, pre deti, niečo, neviem, divadla alebo niečo také asi. Máte pocit, že to v meste absentuje? Myslím, že trošku áno. Alebo možno nejaké hudobné skupiny, alebo niečo také, že by som tu uvítala častejšie. Aj také, no, také známejšie. Tak. Viete čo, no, tá kultúra je to veľmi, to je diskutabilné, lebo väčšinou tá kultúra z tých kultúrnych domov a z tých stredísk mestských ušla domov do obývačiek na DVDčka a väčšinou to vyzýva prázdnotou. Raz, dva, dve akcie do roka, ak sú niekde v kultúrnom dome, tak to je všetko. Takže máte pocit, že aj tých akcií je málo a keď už nejaká je, tak tí ľudia nemajú o to záujem? Ľudia ostali takí apatickí, nemajú záujem. Prídu domov z práce niektorí, ktorí majú to zamestnanie a zavrie sa do obývačky, zapne si čo chce a má to doma, pohodlí. Tak áno, ja si myslím, že obidvaja majú názory a obidva majú určite správne názory, ale ako si spomenul, že je to diametrálne rozlišné. Pretože skutočne je to pohodlnejšie prísť domov, ale na druhej strane zase, ako aj tá pani povedala, stále treba viac robiť podujatí. Takže my sa snažíme nájsť niekde ten prostriedok. To znamená, že robiť podujatia tak, aby to bolo pre všetky skupiny obyvateľov. To znamená, tak ako pani povedala, či pre deti, či pre mládež, či pre dospelých, aj pre tých najstarších. Akože sú rôzne názory, ale ja si zoberiem na pomoc štatistiku. Nebudem menovať všetky podujatie, ale napríklad minulý rok od novoročného koncertu dýchovej hudby Hodrušanka až po Silvester v Mestskom športovom areáli, teda počas celého roku minulého 2016, bolo spolu 51 akcií pre deti, mládeži, dospelých v spolupráci s miestnymi organizáciami, umelcami to bolo 28. Len v sále kultúrneho domu to bolo 33, z toho 18 bolo našich vlastných. Keď si zoberiem už aj podujatia v tomto roku, musím začať s tým, že vlastne to bolo privítanie nového roka v Mestskom športovom areáli. Čo sa týka potom novoročný koncert Hodrušanky, heligonkári Žarnovici, valentínsky workshop z Romy, potom koncert Pacipat v Žarnovici, to bolo špeciálne pre deti. Potom dámska jazda, sa nemýlim, tak tejto sa zúčastnila aj tá pani, čo má tento dotaz. Takže vie aj takéto veci, že sa robia. Množstvo podujatí bolo v rámci mesiaca knihy. Myslím, že sa spravil tento rok rekord, pretože to bolo okolo 1000 návštevníkov, čo proti minulému roku je náraz takmer o 200. Takže tie podujatie sú, pritom bolo tam stretnutie so spisovateľkou. Napríklad bol tu koncert Close Harmony Friends, a kapela, tu žiaľ účasť bola slabšia. Ďalšie podujatie, Žarnovické pódium. No a na najbližšie obdobie sa napríklad na 21.4. pripravujeme koncert, kde vystúpi Kysucká vrchárska heligonka a skupina Black Band. No a ďalšie podujatia sú pripravené. Najväčším podujatím samozrejme počas celého roka v Žarnovici, ano to dávame, najväčší zámer sú dni mesta Žarnovice. Tento rok budú 8. a 9. septembra, samozrejme, že je to spojené aj so Žarnovickým jarmokom a so sprievodným programom. Takže aj na toto podujatie sa snažíme, aby tu boli programy pre všetky vekové skupiny. V súčasnom období síce ešte program nie je uzavretý, ale môžem konkrétne uvieť, že napríklad v piatok večer o 18.30 to bude tanečný program skupiny Old Shore Brothers a o 20.30 vystúpenie speváčky Kristýny Pelákovej, vystupujúcej pod umeleckým menom Kristýna. Samozrejme, vždy a všetko sa dá zlepšovať, ale musíme pozerať aj na finančné prostriedky a možnosti kapacitné, možnosti vôbec ľudských zdrojov. Samozrejme, musíme zobrať do úvahy aj tu, že v súčasnosti po rekonštrukcii v kultúrnom dome 184 miest na sedenie. Tomu môžeme pridať ešte tak dva rady po 13 stoličiek, takže kapacita je 210. Keby sme si zobrali len taký program hudobnej skupiny, ktorá nie je už výnimka, že pýtajú okolo za vystúpenie okolo 4000 eur. To znamená, že keby sme to prepočítali na tieto miesta, tak je to tak vstupné okolo 19 eur plus ešte
poplatok SZA, to je Slovenský ochranný zväz autorský, tak vyjde vstupné tak okolo 20 eur. No povedzme si otvorene, príde toľko tých ľudí a budeme to dokázať, budeme to môcť zabezpečiť. Na kultúre sa fakt ťažko dá zarábať a možno jeden z tých mála, čo na kultúre zarába, to je práve SZA. Pretože, a musím to povedať, my si program zaplatíme a ešte máme platiť aj poplatky SZA, ktoré sa odvíjajú od vstupného, to znamená, že čím vyššie je vstupné, tým je zase väčší poplatok do SZA. No, pripadá mi to tak, že je to strašne choré, pretože je to asi tak, keby ste si kúpili auto od predajcu, vy si dávate do toho pohonné hmoty a za každý kilometer, čo najazdíte, ešte by ste mali výrobcovi platiť poplatok. Tak je to asi s týmito poplatkami SZA. Ale to len jedna časť. Keď pani hovorila, čo sa týka divadelníkov, pretože aj o to je taký záujem, aký je. Pamätám si asi pred 2 rokmi, alebo sú to 3 roky, keď tu vystupovala pani Zuzana Kronerová. No bolo to fiasko, proste bolo tu minimálne ľudí. A je aj taká situácia, že žiaľ, alebo ťažko povedať, žiaľ, každý si vyberá, ako sa mu páči. Chodia zájazdy do Nitry, do Banskej Bystrici, do Zvolena, spojené to aj s niečím inším, idú tam do divadla. Ja neverím, že sú tam tie náklady menšie. No ale pokiaľ by sme tu mali divadlo, tak ako, aby sme nedopadli a zase ako pri tomto konkrétnom vystúpení Zuzany Kronerovej. Máme tu však, ale bo sa snažíme aspoň tým spôsobom, že vystupujú naši ochotníci, to znamená divadelný súbor pri pekárni, ktorý mal aj tento rok premiéru 19. marca s rozprávkou Zlatá priadka. Boli úspešní tak v Novej Bani na okresnej prehliadke. Ja si myslím, že budú úspešní aj tento týždeň, respektíve budúci týždeň na krajskej prehliadke. Bude tu repríza 23. apríla. No a budeme sa snažiť pripraviť ešte a možno ďalšie vystúpenie ochotníckeho divadla, v podstate asi z Podbrezovej. Ďalej pripravujeme ešte aj ďalšie podujatie, alebo dá sa povedať, že to bude pod takým zaujímavým názvom Koza a kladivo, to Kremnického divadla v pozemí, a to je vlastne nový autorský kabaret, ktorý v Žarnovici, a tento program bude 7. mája o 17. hodine v Kultúrnom dome. Je to dĺžka predstavenia 75 minút a je to vhodné ale pre deti a mládež staršie, ako má ako 15 rokov. Dalo by sa veľa o tomto hovoriť a polemizovať, pretože hovorí sa, že koľko ľudí, toľko chutí. Ale bol by sme radi, aby sme skutočne vyhoveli čo najväčšiemu množstvu občanov, aby boli spokojní s programy, ktoré sú v Žarnovici. A boli by sme radi, keby aj táto pani, až teda má nejakú špeciálnu požiadavku, aby nám ho poslala elektronicky, alebo aby prišla sem a v rámci našich možností sa jej budeme snažiť vyhovieť. Asi toľko. A aby ste teda vyhoveli týmto ľuďom, alebo teda aby ste vôbec mali prehľad, čo žiadajú, aby ste si nerobili kvázi len podujatia sami pre seba, robíte si aj nejaké prieskumy? Teda, že čo chcú, aspoň z času na čas. Tak ja si myslím, špeciálny prieskum nerobíme. Najlepší prieskum je, keď je podujatie a tí ľudia, keď odchádzajú, nám povedia, buď robte to znovu, alebo účasť je slabá. Ale zase zoberiem konkrétne koncert Crossharmony Friends. Bolo 52 či 53 platiacich divákov, všetci boli spokojní, boli nadšení a povedali, že takýto koncert by si vedeli predstaviť znovu. Len je otázka teda, či sa pre tých 53 ľudí, pričom značná sa, že ste nebola z nášho mesta, čo sme teda radi, že na programy chodia aj z iných obcí, napríklad aj z Rudna nad Hronom. Máme tu minimálne dve stabilné návštevníčky, čo sme veľmi radi, aj z ostatných okolitých obcí, keď prídu, pretože robíme propagáciu. Ale aj keď sme zisťovali spôsobom iným, tak a zoberiem si na pomoc teraz napríklad Mestský mládežnícky parlament. Tí si sami koľko podujatí snažili sa pripraviť podľa toho, či odsúhlasili a nakoniec na to ľudia neprišli. Takže asi takto to je. Mm-hmm. Sú rôzne výhovorky, že nevieme o tom, nepočuli sme to. No, funguje veľa vecí od propagácii cez televíziu Panorama, ktorá nám s týmto súčas skutočne vychádza v ústretí. Je to zverejnené na webovej stránke mesta. Je to cez mestské rozhlasy, obecné rozhlasy, plagáty, plátna. Samozrejme, ešte existuje aj
SMS hlásnik, služba, takže aj na to sa môže pani prihlásiť, môže aj takýmto spôsobom chodiť. A hovorím, možno najlepšie bude fakt, aby prišla, povedala, akú má konkrétnu predstavu, tak ako jej aj ostatným. Znovu musím zopakovať, budeme sa snažiť vyhovieť, ale v rámci možností finančných, kapacitných aj ľudských zdrojov. No a koľko je to, lebo si nepovedal, počúval som pozorne, koľko je to vo financiách ročne, koľko dáva mesto na kultúru ročne, vieš to? No, viem to presne, teraz nepoviem, ale tak zhruba tisícky, tak okolo 26 tisíc plus minus. Ale to hovoríme kultúra a šport. To hovoríme kultúra. Len kultúra. To hovoríme kultúra. Aha, tak to takže, je dosť. Takže to je dosť, hej. Pritom také podujatie ako sú dní mesta, dá sa povedať, že to je polovica ročného rozpočtu. Takže tam zase záleží na tom a snažíme sa robiť aj tým spôsobom, že dávame rôzne projekty v spolupráci s projektovou manažérkou. Napríklad aj na tento rok už máme schválenú dotáciu od Banskobystrického samosprávneho kraja na dní mesta. Takže sú to rôzne ďalšie veci, len nie všetky tieto ako projekty sú úspešné. Ďalej potom to záleží aj od sponzorov, aj všetkých vecí. Ono, možno väčšinou sa porovnávame s Novou Baňou, ale zoberme si aj koľko tam firiem. Tu sa možno rieši niečo inšie. A tie firmy potom, i keď za tie predchádzajúce ročníky prispeli. Potom možno, čo sa týka aj účasti. Tak kedysi, vieme ako to bolo, že zobrali lístky odbory a bola plná sála. Teraz žiaľ. A tvrdím, že v mnohých týchto firmách sú na to prostriedky, ale už sa možno vrátime k tomu pánovi, čo povedal, že aj tí ľudia, keď sú skutočne unavení po tej práci, tak radšej prídu domov, pustia si to na prehrávači, keď aj zaspia, pustia si to znovu a nejdú do toho zariadenia. No a máte teda nejaké porovnanie, kvázi štatistiku, ale teda v porovnaní s niekým iným, s iným mestom, byť aj väčším alebo menším, že či teda ozaj robíte toľko akcií, alebo ich menej, ako robia iné mestá, obce, alebo viac dokonca? No, toto je tiež ako ťažko porovnateľné, hej, keď si budeme porovnávať, ja neviem, s kvázi družobným mestom Trstená, ktoré má asi o 1100 obyvateľov viacej. No ale oni tam napríklad pravidelne premietajú v kine, majú iné zariadenia a iné možnosti, takže ono toto je strašne neporovnateľné. Ja ťažko to porovnávať s inými mestami, lebo zoberme si taký Žiar nad Hronom, hej, to je síce dosť veľké mesto, ale zase aká je tam spádová oblasť. A teraz zase, aj to je koľko razy, až je ten program v Žiari a my by sme ho mali ten istý, tak čo do Žiaru diaľnicou je 15 minút aj so zaparkovaním, pokiaľ je dobrá cesta, tak idú do Žiaru, alebo idú do Nitry. To je toto všetko také, že my sa snažíme, alebo porovnávame to s rokmi predchádzajúcimi. A s tými predchádzajúcimi rokmi ja som stále presvedčený, že tých podujatí sa robí stále viac, sú pestrejšie a pre širšiu škálu obyvateľov. To nakoniec si myslím, že sú dôkazy podľa jednotlivých účastí, nakoniec, čo je aj televízia Panorama, točíte, však dá sa to nájsť aj na stránke meste, v archíve dá sa to nájsť, propaguje sa to. Takže ja som presvedčený, že tých podujatí je skutočne maximálne množstvo. Ale ako som povedal, stále sa dá zlepšovať a robiť ďalšie podujatia. Dobre, takže aby sme to uzavreli, aby sme teda nejak jednoznačne odpovedali tej pani, narastie počet akcií v Žarnovici? Či nenarastie teda? Vyhoviete, alebo teda zostanete pri tomto starom rozpočte, aj keď teda ja osobne hovorím, že je to dosť, aj 50 akcií, veď to je akcia čo týždeň, to akcia priemerne, a to no, ešte nespomíname ďalšie, čo robia iné organizácie, čiže ako na takéto mesto, ja osobne si myslím, že je to dosť. No ale teda očividne sú občania, ktorým sa to máli, takže? No, takže najskôr by som povedal asi možno, že by bolo dobre sa najskôr informovať, koľko je tých podujatí a ktoré sú tie podujatia a potom dať aj konkrétne návrhy, aké by malo byť. A potom dojdeme možno k tomu cieľu, čo by sme spoločne chceli dostať, aby boli spokojní všetci, aj táto pani. Čiže mohol by si, alebo teda kvázi vyhlasuješ takú neoficiálnu výzvu, že by ti mohli hovoriť alebo písať maily a tak ďalej, návrhy občania, kto by čo chcel a vy si to vyhodnotíte, áno? Samozrejme to, ako tomu sa nikdy nebránime, aj keď boli tie prieskumy a tak ďalej, ale veď dá sa to kedykoľvek prísť, poslať a tak ďalej. Len nerád by sme dopadli tak, ako som už spomínal potom, aj čo bol, neviem, pred koľkými rokmi, to skutočne neviem, 6, 7 či 8 rokmi koncert na štadióne a prišlo tam tiež strašne málo ľudí a náklady boli veľké. Ja viem, že veľa ľudí chodí napríklad
dní mesta, iné kafe, hej, keď bolo tam okolo 2500 ľudí, ale tam sa neplatilo žiadne vstupné. Takže ono je to rozdiel na jednej strane pýtať skupiny, aby tu boli známe, populárne, hej, a na druhej strane tí si pýtajú peniaze a potom z čoho to zaplatiť. Však toto mesto nemôže fungovať len to, že sa budú platiť na kultúrne podujatia, ale aj musí žiť aj iným životom a zabezpečovať základné funkcie mesta. I keď zase aj na druhej strane aj kultúrne podujatia sa snažíme robiť tým spôsobom, že už väčšiu časť zmluv, ktoré máme na vystúpenia, robíme na percentá. To znamená, že časť zostane aj nám, koľko ľudí, ale nie vždy sa to dá proste, alebo nám odmietnú program, pretože je taká kapacita, aká ja sami si vedomí, že jednoducho to nedokážeme zaplatiť, ale to už tak či tak. Ale zase, keď si zoberieme počas roka, tak tá sála, takže by praskala v švíkoch až veľakrát, nie je to až tak celkom. To sú tie viditeľné akcie, hej, ako Hodrušanka a nejaké benefičné školské akcie a tak ďalej. Lebo... Tak keď si povedal Hodrušanka, tak tam tento rok som tiež, nie len ja, ale aj ostatní mierne sklamaní, lebo 2 roky alebo 3 roky dozadu bolo o 100 návštevníkov viacej ako teraz. Takže aj tam musíme rozmýšľať nad tým, či už aj ten tradičný novoročný koncert dýchovej hudby Hodrušanka bude ozaj tradičný, alebo to možno nahradíme niečím inším, hej, zase, aby sme aj inovovali a zase Hodrušanka možno niekedy inokedy vystúpi v inom programe, aby to bolo hodnejšie. Lebo ono jedna vec je tradícia, ale druhá je potom aj záujem tých návštevníkov. Možno aj to nad tým sme uvažovali, že keď v podstate potom o 4 týždne sú tu, je tu podujatie Hrigonkári v Žarnovici, že či to neodtiahne určitý počet ľudí, hej, ale to akože... To je ťažko v tejto chvíli. Ťažko nielen v tejto chvíli, ale vôbec všeobecne, pretože je to skutočne vŕtkavé a to nie len u nás. Ja však si zistujem aj v okolitých mestách, minimálne v Žiari a v Novej Bani. Tiež nie je to také jednoduché a tam sa tiež koľko razy sklamú nad tým, že aká by mala byť účasť a je iná. Takže o to príjemnejšie je to, keď je účasť dobrá, keď je vypredané a keď ideme vlastne do plusu s tým, že ideme na percentá. Ale hovorím, nie vždycky sa to dá, pretože to je možno už viackrát opakujem, ale sme tu na to, aby sme zabezpečili tie programy skutočne pre všetky vekové vrstvy a v rôznych žánroch. Čiže až je nejaký žáner, ktorý navštíví menej ľudí, tak ten zrejme bude menej krát v roku a taký zase, ktorý viacej ľudí chodí, tak taký bude viackrát v roku. Čiže vy ste, dá sa povedať, otvorení, ale pre túto chvíľu to zostáva v rovnakom počte, hej, tej akcie ročne. Plus, minus, ale to zopakujem, že každý rok pribúda. A potom záleží aj to, keď si rozpočítame, že jedna akcia, hej, že dajme tomu jedno podujatie je v kultúrnom dome, to je jedna akcia. Keď sú dní mesta, tak tam je koľko podujatí. My to bereme, dajme tomu, za jedno podujatie, dvojdňové. Hej, ale tam vystupuje koľko? Kopec. 5, 10 a tak ďalej. Mm-hmm. Čiže to je možno ako podujatie na 10 akcií. A rozhodne to tak je. Mm-hmm. Ale pokiaľ aj finančne, aj áno, a pokiaľ sa to ale ľuďom ľúbi, tak budeme v tom pokračovať a budeme radi, keď sa im to bude ľúbiť a budú spokojní. Každopádne nech vám píšu svoje návrhy. Samozrejme, sme otvorení, opakujem, v rámci možností finančných, personálnych a kapacitných. Budeme sa snažiť maximálne všetkým vyhovieť.